Vítajte, vítajte, vítajte. Možno, že by sme takto mohli vítať každého cestujúceho, ktorý nastúpi do autobusovej linky číslo 44 v MHD Martin. Začína sa ďalšia busmánia a opäť sme v Martine. Aj dnes vám samozrejme predstavíme ďalšiu mestskú časť Martina a samozrejme aj súťažiaci, ktorí sa rozhodli, práve zvuka rodičiel, ktorí sa rozhodli nastúpiť do autobusu. Nuč, my tu máme veselo, pevne verím, že aj vy doma máte veselo. Tak pozerajte s nami a nezabudnite aj súťažiť v diváckej otázke. Aká je? No na to si chvíľu ešte počkajte, ale nezabudnite ju potom aj posielať, teda nie otázku, ale odpoveď na busmania@tvraj.sk a sledujte nás aj na Facebooku, ale teraz už sa pohodlne usadte a pozrite si niečo o ďalšej mestskej časti v Martine. Aj dnes sa venujeme mestu Martin a aj dnes vám predstavíme jeho ďalšiu mestskú časť. Jej názov je zložený vlastne z troch názvov – Ľadoveň, Jahodníky, Tomčany. Táto mestská časť mesta Martin je najväčšou mestskou časťou a bola zriadená na základe štatútu. Žije tu približne 11 450 obyvateľov, ktorých zastupuje v mestskom zastupiteľstve 7 poslancov. Mestská časť je situovaná na juhu mesta a susedí s mestskou časťou Stred a Podhaj Stráne. V autobuse. Väčšinou teda nakrúcame tam, kde je miesto pre kočíky, ale teraz tu máme dve kočíky a tak jedna mamina ide s nami aj súťažiť. A volá sa? Monika. Monika. Monika, teším, a ja som Roman. A mladý muž alebo slečna? Lenka. Lenka, slečnu máme, takže mamina Monika a Lenka budú súťažiť. Lenka asi toho ešte nenarozpráva veľa, že? Nie, nevadí, nevadí. Poďme na prvú otázku. Slovenské komorné divadlo, dalo by sa povedať, je takou kultúrnou dominantou mesta Martin. Poznáš Slovenské komorné divadlo? Výborne. Tak sa pýtam, v ktorom roku vzniklo Slovenské komorné divadlo? Po A 1944, po B 1952, alebo po C 1959? Tak už teraz môže. B. B je 1952, dámy nám vystupujú a ja musím povedať, že 1952 to bohužiaľ nie je. Budeme sa snažiť uloviť ďalšieho cestujúceho a ďalšieho súťažiaceho. Je mi ľúto, Monika, nevadí? A kam aspoň cestuje, Monika? Koho tam uporiať ideme. Koho? Len tak za chvíľku vystupuje. Čiže len taká krátka doobedná prechádzka a povozenie sa v autobuse. No, do poisťovne. Do poisťovne. Takže vybavovanie. No. To sú také tie nepríjemnosti. Ale však snad to všetko dobre dopadne. Dobre, Monika, pozdravujeme, želáme všetko dobre. Aj slečnu pozdravujeme. Majte sa pekne. Môžeme súťažiť, za chvíľku pán bude vystupovať, takže môžem poprosiť krstné meno? Pavol. Pán Pavol, ja som Roman. Pýtam sa, spomínal som komorné divadlo prvej súťažiacej, takže sa pýtam, v ktorom roku vzniklo Slovenské komorné divadlo? 44. Nestihol som ani položiť možnosti a pán Pavol odpovedá úplne správne. Ja som sa vtedy narodil, tak si to pamätáte. Tak si to pamätáte. A čo bolo skôr, divadlo či vy? Tak to už neviem. To už neviete. Dobre, tie dni teraz necháme. Podstatné je to, že OK, bonus karta je vaša. Ak pôjdete do Žiliny, do obchodného centra Miráž, to si tiež môžete nechať ako milú spomienku, tak vo vybraných prevádzkach môžete za 50 eur nakúpiť na tú OK bonus kartu. Dohodnuté? Dohodnuté. Dobre, gratulujeme. Všetko dobré. Idem dole. Dobre. Už sme vám dnes prezradili, že názov najväčšej mestskej časti mesta Martin je zložený z troch slov – Ľadoveň, Jahodníky, Tomčany. A to nie je všetko. Tomčany, Stará Ľadoveň a Odtoky sú tvorené z rodinných domov, zatiaľ čo sídliska Ľadoveň a Jahodníky z panelových domov. Okrem základnej občianskej vybavenosti sú tu dve základné školy, tri škôlky a rôzne obchody. Možno tu nájsť i 8-ročné gymnázium, daňový úrad, domov dôchodcov, mestskú políciu, ako aj dva cintoríny. A mimochodom, v Tomčanoch sa nachádza letisko pre športové lietanie. Sme v druhom súťažnom kole, jeden kočík vystúpil aj s Monikou a tuto pani sa volá? Katarína. Katarína a vnútri máme? Martin. Martin z Martina. Ahoj.
moc nekýva, chce sa mu spinkať, nevadí. Takže poďme na druhú otázku. Tentokrát budeme súťažiť o mobilný telefón. V Martine sídli Jeseniova lekárska fakulta, to veľmi dobre vieme, a sú tam rôzne odbory a programy. Moja otázka znie, že aký titul používajú zubní lekári? Po A MUDR, po B MVDR, alebo po C MDDR? C. C? Nie, MDDR? Ja. Niekto vzadu kričí, že tak si, tak si povedzte vy. To je moja mamina. Mamina kričí. Zubní lekári používajú MUDR, alebo MVDR, alebo MDDR? Dáme na maminu. Dáte na maminu? Čiže Bčko? Áno. Bčko. No, nie vždy treba dať na maminu. Rodičia to myslia dobre, ale tentokrát sa to nepodarilo úplne dobre povedať. MVDR to nie je. Presunul som sa do ďalšej časti autobusu. Tu sme zistili, prehovárali sme túto slečnu, alebo pani? Slečnu. A slečna sa volá? Zuzana. Zuzana. Zuzanu sme prehovárali, či ide s nami súťažiť. Nie, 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 ale poďme na to. Ženy sú podľa mňa nerozhodné. Zuzana, nerozhodné. Ty si taká nerozhodná stále? Si v znamení váh? Nie, blíženec. Blíženec. Aj blíženci sú, ale asi blízko váh, nie? No nie. Nie? Dobre. Som len skúsil, lebo ja sa v týchto veciach moc nevyznám. A čo dnes porábaš, Zuzana? No, teraz idem od kaderničky a idem si potom pre dieťa do škôlky. Kadernička, nepoznám, dieťa v škôlke, to už áno, ale kadernička to je... Ja toto má výhodu celkom tento účest. To máte jednoduché. No, pretreť áno, ale zase, vieš, koľko čiapiek ja musím nosiť, aby som nenachladol? Nič, dobre. Nebudeme sa rozprávať o mojom účese, ale skôr ideme súťažiť. Mobilný telefón ponúkam, takýto, od televízie Raj. No, spomínal som to pred chvíľkou, že v Martine je teda Jeseniova fakulta, študujú tam budúci lekári, všeobecné lekárstvo, aj zubné lekárstvo, aj kadejaké lekárstvo, a preto je s tým spojená aj tá otázka, aký titul používajú konkrétni lekári, myslím teda zubní. Po A MUDR, po B MVDR a po C MDDR. Ačko, MUDR a doktori. Ačko, MUDR. A Ačko zubní lekári nepoužívajú. Mm-hmm. Tak bude to bez mobilu. Ale zase s dieťaťom, ktoré je v škôlke. Lepšie nemať mobil a mať dieťa, nie? No určite, určite. Lebo to je dôležitejšie. Keby sme vymenili dieťa za mobil. No, to žiadno prípadne. Nie, dobre, lebo my by sme nezvládli ďalšie dieťa tu a nemohli by sme ho zase len tak odovzdať. To sa že vraj nesmie. Dobre, tak snaď na budúce. Dobre? Dobre, tak pekný deň ešte želám. A musíme my nejakým spôsobom uloviť ďalšieho súťažiaceho, a to už bude vlastne posledná možnosť v druhej otázke. Ak sa to nepodarí, tak diváci, vy budete mať teda naozaj o čo súťažiť. Uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Lovíme doslova. Ja neviem, či Busmaniu nepremenujeme na lovenie ľudí v autobusoch, ale podarilo sa mi dostať tejto pani. My už sme dlhšie presviečali, či si ide s nami zasúťažiť. Najprv nechcela, potom zisťovala, čo môže vyhrať. Ja to poviem ešte raz. Mobilný telefón, ktorý je tu vnútri. Keď neveríte, tak ak poviete správnu odpoveď, môžete to rovno rozbaliť a uvidíte, že tam naozaj ten mobil je. Ale teda zoznámme sa, ja som Roman a vy ste... Jela. Ako? Jela. Ani Jela, to je nie tradičné meno, no, často nie používané. Ja sa musím priznať, že som ho už videl, ale len v kalendári, a počujem ho prvýkrát takto naživo. Takže máte takéto netradičné, ale pekné meno, to musím povedať. A v Martine bývate stále? Áno, odjakživa Martinčanka. Rodina. Dobre sa tu býva? Dobre. V podstate áno. Tak je super, lebo nie je nad spokojných občanov vlastného mesta, podľa mňa. No, prejdeme k súťažnej otázke. Vy už ste počuli jednu odpoveď, druhú odpoveď, takže asi nebude zložité na ňu odpovedať. Len pripomínam teda, že v Martine máme, vy máte v Martine Jeseniovú fakultu, sú to lekári budúci, ktorí tam študujú rôzne lekárske odbory, preto aj tá ďalšia otázka je trochu lekárska. Aký titul používajú zubní lekári? Po A MUDR, po B MVDR a po C MDDR. Cečko. Vedeli ste to hneď? Vedela som to, áno. No, ja musím povedať, dentisti, že áno. No, dentisti, presne, tak to je to písmenko. Čiže ja dúfam, že to poviem správne po latinsky, som sa to učil včera večer. Medicinae dentalist doctor. Tak to znie tá skratka. Nech sa páči. Mobil je váš. Či už ho využijete, alebo darujete, to už nechám na vás. Každopádne, ak neveríte, že tam je, kľudne otvárajte a rozbalujte. Ďakujem vám veľmi pekne. Všetko dobré. Majte sa krásne.
opäť Peťka pre hostia, ďalšia, teda konkrétne už druhá z Martina. Priatelia, nie je to dnes žiadna fikcia, aj keď práve o tomto názve tohto albumu sa budem rozprávať s mojim hosťom. Keďže sme v Martine, tak v Martine vždy budeme zháňať martinských hostí. Rodák, Martinčan, výborný gitarista, fajn človek a ešte aj máme rovnakého kaderníka, Dušan Antalik. Ahoj, čau. Čau. Dobrý deň. Som rád, podľa toho, kto si to kedy zapne, či v premiére, okay, alebo v repríze. Okay. Som rád, že sa vidíme po dlhých asi tak možno aj dvoch rokoch. My sme sa osobne nevideli a sa vidíme práve v tejto chvíli. Ja držím v podstate horúce CDčko z roku 2017, tvoj album. Koľka ty? Druhý. Druhý solový, tvoj album. Uh-huh. Aby náhodou nevznikli nejaké dezinformácie, si naďalej členom skupiny Tým, nikam neodchádzaš. Uh-huh. Toto si si tak urobil, že po večeroch, keď sa doma nudíš, hej? Nejak tak, no tak vieš, my sme odhrali nejaké festivaly tohto roku a teraz vlastne kapela aj s tým spôsobom občas hráme nejaké eventy, čo ako asi musí robiť každý, nie je to moc príjemné, ale musí to robiť. Mi hovor. No a medzi tým som si spravil takto solku, vlastne som skladal zhruba pred dvomi rokmi, sú to väčšinou nové veci a nahral som v lani. 10 skladieb, čo bolo takou najväčšou inšpiráciou asi? No tak vieš, najväčšia inšpirácia je to, že konečne sa mi ukludnil rodinný život, lebo to neustále hranie to ti ako nabúra ten svoj súkromný život do značnej miery a myslím si, že to je ale cesta hodne kapiel, ktoré boli takzvané úspešné. A tá doba bola tak vyzerala, že konečne bol kľud, mám doma také, že ako sa tam rodinné šťastie. Všetko funguje ako má, tak som si povedal, teraz je tá správna doba, ale bohužiaľ je to po 22 rokov. Ja som spravil prvý solový album nejak 1995. Aha. Tak to je tam mierny odstup od prvého k druhému albumu. Dobre, ale prečo názov Fikcia? To je ako asi dosť častá otázka. Vieš čo, tak ako každý z nás asi vnímaš okolo seba, čo sa deje, tak podľa ako môj názor je taký, že pod vplyvom tých rôznych rodín, ktoré vládnu svetom, ktorí ovládajú politikou, niektoré médiá vytvárajú určitý taký fiktívny svet okolo nás, všetko je OK, alebo malo byť OK, a popri tom ťa postrašia smrťou, potom ťa zabavia napríklad takým reláciám, ako si spomínal predtým, ako sme sa rozprávali, môžem povedať. Nie. No a vlastne medzi tým si robia, čo chcú. Okay. Čiže istým spôsobom, ale ja som to celičko nechcel robiť nejak zamindrákované, celé sa mi bolo naozaj také muzikantské a voľné, ale objaví sa tam aj taká téma, akože okrem takých mojich srdcových tém, že čo ja viem, sa tam objaví meno Tesla, ktorého milujem, lebo pokladám ho za jedného najväčšieho géniu, ktorých tu táto zem mala, tak sa tam objaví rôzne také úlety, že do toho, čo som si všimol, čo som zažil. OK, nahrával si to u seba, sám sebe si sám? No tak vieš, keď to máme solový album, dokonca som ho textoval, lebo som si povedal, že aj keď sme mali vždy dobrých textárov, ako Daniel Hever, Peter Uličný a tak ďalej, ale vieš, keď to otextuješ sa, myslím, že to je ideálne, neviem, či to aj ty tak robíš. Občas áno. Že si otextuješ skladbu a potom to máš lepšie do úst a jednak aj sa možno vyjadriš lepšie. A prvý text a potom hudba, alebo prvá hudba potom text? Vieš, ja vždy robím prvú hudbu. A potom to tam nejak dodám. Ty si úplne iný, čiže my ťažko budeme niekedy spolupracovať niekedy. No, áno, tie cesty sú rôzne, ale ja väčšinou mám myšlienku, že bude to asi o tomto a potom tú hudbu nejak tak už v tom smerujem. Dobre, to bolo o hudbe. Dušan, ty a Martin. Ja som spomínal, si rodák, Martinčan, odjak živa, aj tu evidentne asi plánuješ zostať. Tak vieš, tak už teraz, ja by som nerad menil, je to kľudné mesto, pekné mesto, nádhernom kraji. Ja som mohol zmeniť veľakrát svoje bydlisko, aj keď si to doba, v jeden čas sme boli takomto strašnom, ako hovorila Češi Laufe, aj vyžadoval, že poďte do Bratislavy alebo do Prahy, ale my sme Martinčania vlastne už len dvaja, Ivan Válek, basgitarista a ja. No a tak tým pádom žije sa mi to dobre, je to fakt kľudné. A blízko mám, je to dobrá infraštruktúra, Žilina, Ostrava, Bystrica, ja neviem čo, dobrá poloha, je to výhodné. Takže si spokojný. Keďže sme v autobuse, ty už pochopiteľne nejaký ten piatok jazdíš autom, lebo potrebuješ povybavovať veci a tak ďalej, ale jazdil si aj autobusom niekedy? Ale hrozne dávno. Dobre, povedzme, že v minulosti. Jasné, lebo ja som Martinčan a dochádzal som na výšku do Žiliny. Mm-hmm. Ja som strojár, v podstate konštruktor automobilov a spalovacích motorov. Tak dobre, to je dobre skonštruované, nie? Takže na elektromobily mám svoj názor. Na to sa ešte príde, že tá cesta asi nejde, lebo
tam je viacero dôvodov, na čo prišli že aj nori, ale to nechcem spomínať. Dobre, poďme k tomu. No, poďme k tomu. No, tak som dochádzal autobusom, samozrejme a vlakom. Ja si pamätám ešte, keď som vystrčil hlavu z vlaku, keď som bol celý bodkovaný, čo vlaky chodili ešte na paru. Aha, jasné. Takže ja som... Pamätník. No takže autobusy som využíval v hojnej miere, samozrejme. A radšej vpredu alebo vzadu takto? No tak radšej vzadu, to bolo takéto také troška rebelské, vieš, to jasne. Som robiť, čo chcel. Moc sa nedalo, ale v rámci možností. No tak hej, tak no, hodne chodilo ráno, my sme chodili skoro na tú školu, lebo však bolo treba, niektoré prednášky boli o 7. Tak hodne chodilo dôchodcov a tí nás moc netolerovali, to bolo také dosť pruderné, vieš, lebo... My sme boli povrťáci a oni chceli kľudnú jazdu, to pospať si do Žiliny. Aby ste im to moc neumožnili asi. To moc neumožňovali. My sme boli taká partia, čo chodila do Žiliny už ako konzervatoristi a my študenti, takže sme občas vyvádzali. Tak. Dobre, tak ja dúfam, že budeš vyvádzať naďalej s gitarou v ruke, s dobrými textami a fajnou muzikou. Takže Dušan Antalík, album s názvom Fikcia a náš host v Peťke pre hostia. Díky moc, maj Ďakujem. Sa pekne. V tejto chvíli sme ešte stále v autobuse číslo 44 v Martine a pred nami je tretie súťažné kolo. Prvá súťažiaca sa volá... Zajasenská Dana. Danka. Danka. Krstné meno mi úplne stačí, ja som Roman, teší ma. Cestujete v rámci Martina odkiaľ kam, ak to nie je tajomstvo? Do mesta, ale cez sever. Do mesta cez sever. To sa len v Martine dá ísť do mesta cez sever. Cez sever. Ale možno by sa dalo ísť aj cez juh. Dalo by sa aj cez juh? Nie, juh nemáme. Sever juh, máme. Bez juhu, ale len sever. Máme. Sever a ľadoveň, tam sa treba vždy teplejšie obliecť. Teplejšie obliecť. A je to aj pravda? Ale určite. Áno, že tam je tak chladnejšie? Áno, je to na kopci. Je to na kopci. Takže tam občas aj fúka. No tak nie, že stále. Stále. Dobre, tak dozvedel som sa aj ja niečo nové a teraz si poďme položiť teda tú súťažnú otázku. Pripomínam, že v tomto treťom kole hráme OK bonus kartu do obchodného centra Miráž. Ja sa teda pýtam, koľko percent autobusov MHD Martin je taký ako tento nízkopodlažný? Po A 57, po B 71, po C 86. No, by som povedal, tých 86 by som povedal. Vy ste povedali tých 86, že také veľké množstvo? Väčšinou mám šťastie na takéto. Aha, dobrý deň. Ľudne sa posunte, posúvajte sa ďalej. Dobrý deň, poďte k nám. Áno. Ak stojíte, držte sa, prípadne si sadnite. Výborne. Tak, cestujúci nám nastúpili, usadení a vráťme sa teda, označili sme to C-čko. C-čko. 86, posledné slovo. Posledné slovo. Pani je rozhodná, nenechá sa zmýliť a má pravdu, 86% je správna odpoveď a vaša OK bonus karta je tu. To vážne. Vážne, vyhrali ste. Pripomínam, že ak sa teda vyberiete na výlet do Žiliny, do obchodného centra Miráž, tam môžete použiť túto OK bonus kartu vo vybraných prevádzkach, ktoré sú tu hore napísané, ja si ich presne nepamätám. Takže vidím, vidíte, áno. Motivy Karpisa, Koňkasa, John Coffee, Habibi Restaurant, OVS alebo OVS Kids a Bowling. Na karte máte 50-eurový kredit. Prídete do obchodu, vyberiete tovar alebo službu, poviete, chcem zaplatiť touto kartou, zaplatíte, vybavené. A to je obmedzené časové nejaké? Časovo je to obmedzené do konca tohto mesiaca, do 30. novembra. Ale tak aj to je dosť. A to stíhate ešte, máte 2 týždne, hojojoj, to je všetko v pohode. Tak, vybavené, pre dnešný deň sme rozdali ceny, ale vy ešte nikam neodchádzajte. Nacúvané máme. V autobuse nikto, môžem povedať zodpovedne, že prišla divácka otázka. Priatelia, v novembri sa vás pýtame mnoho, zároveň málo a vy máte šancu už v tejto chvíli vyhrať dve vecičky. Mobil a OK bonus kartu, pretože ste videli, že ten prvý novembrový diel dopadol úplne jasne. Jeden, druhý ani tretí divák nevyhrali OK bonus kartu a to znamená, že sa presunula k vám divákom. Takže ešte raz, mobil aj OK bonus karta pre vás. Pre mňa tieto pomôcky, aby som správne položil divácku otázku, ktorá na mesiac november znie takto. Dvojbodka. Aký je názov webovej stránky MHD Martin? Môžem vám poradiť, že začnite www.bodka a ten zvyšok pošlite na busmania@tvraj.sk. Máte šancu teda naozaj vyhrať buď mobilný telefón alebo OK bonus kartu. Žrebovať budeme samozrejme v prvej decembrovej časti, alebo teda v prvom decembrovom dieli Busmanie, ak chcete. Pre istotu zopakujem otázku.
aký je presný názov webovej stránky MHD Martin. Odpovede posielajte na busmania@tvraj.sk. No, čo sa týka divackej otázky, vlastne na dnes všetko. Čo sa týka ľudí, spomínal som na dnes všetko. To vyzerá tak, že vlastne sme skončili na dnes. Divácka otázka položená, ceny rozdané. Zoberiem kabada. Môžem ísť domov, taký som ústatý, že až strach. No, pozerám sa, že ako tí šoféri odtiaľto vstávajú. Čiže asi ide najprv. No, počkaj, noha se. Takto. Dobre, máme to. Ja už sa tu, poviem otvorene, aj trošku orientujem. Čiapka, kabát. Dvere som sa naučil otvárať. Len dúfam, že teraz nevypadnú kameramani. Kameramani vypadli a musím zodpovedne povedať, že padám aj ja. Ako som spomínal, na dnes je to, priatelia, naozaj všetko. O týždeň, v utorok večer, 19.15 v televízii Raj, sa na vás opäť teším vo vašej obľúbenej Busmánii. Ja som oblečený a ak by ste mali roztrasený obraz, nebojte sa, chyba nie je v príjimači, ale v kameramanoch. Oni sa neobliekli. Majte sa.